Minule som hovorila o tom, že dnes si povieme, ako dať hodnotu tým veciam, ktoré už vieme. A dnes to bude také experimentálne. Bude to viacej o vizualizácii. Takže nájdete si miesto, kde si sadnete v kľude a v pokoji, kde vás nikto možno neruší. Majte možno ten papier pred sebou, kde to máte spísané, alebo tie informácie. Zatvorte si oči, nadýchnite sa, predĺžte výdych. Urobte to párkrát, tak aby sa telo trošku skľudnilo. Ale iba tak trochu. A teraz si predstavte každú tú jednu vec, ktorú viete. A vložte ju do seba ako niečo vzácne. Či to je kúsok diamantu, alebo je to perla, alebo sú to zlaté gombíky, alebo čokoľvek, čo rezonuje s vami. A povkladajte tie jednotlivé kúsky do seba a nechajte, nech vás naplnia tou krásou, tou bohatstvom, tým, čo je to vaše. A precíťte to. Pokochajte sa tým, že to je vaše bohatstvo, ktoré vy v sebe nosíte. Ja viem, je to také veľmi experimentálne a možno to znie také, že neviem, či to chcem urobiť. Môžete a nemusíte. Vyskúšajte a uvidíte. Teším sa na vás do budúceho videa.